Sme si povedali o tom, že organizátori musia v prvom rade zabezpečiť a zaistiť bezpečnosť vás všetkých pilotov techniky. Na to slúži aj display line. Je to čiara, ktorú nesmie pilot prekročiť. Táto čiara sa nachádza v smere dráhy a obyčajne by mala byť 50 až 100 metrov od divákov. Je to bezpečnostná hranica, kde pilot aj pri výkone takýchto manévrov môže vždy bezpečne pristať alebo vykonať manévr premalovaný lietadla zlým, myslím, 205 vodovými farbami pod farby nemeckých síl. Vytvorila skupinu, ktorá prezentuje svoje letecké umenie, svoje akrobácie na dňoch, kde sú prezentácie vojny alebo ukážky bojových stretnutí z čias druhej svetovej vojny. On tvorí ako podporu a jeho celý retrosky tým zo vzduchu. Takže ak sme to otvorili tým, že sme označili za legendu, tak Dono, ty máš niečo pripravené o ňom, aj čo sa týka takého životopisu, lebo čo ja tak zo svojej skromnej histórie, čo sa týka letectva, viem, že je to pojem, začneme tým, ale že teda už máte... Ste mali možnosť vidieť aj nácviky niektorých tých prezentácií, ktoré dnes budú, v stredu, štvrtok lietali tu lietadlá. Je to potrebné, je to nevyhnutné, títo piloti musia mať poznanie letiska, poznania miestnych pomerov, aby si mohli dovoliť tak lietať odvážne a precízne, ako Dušan to predvádza tu na SIAFE 2017. Presne tak, musia to okolie spoznať, musia vedieť, aké je to, čo ešte dneska povieme, takže je to trošku obmedzené, ale krásne. Dušan, preťaženie, výkrut a koordinácia pilota. Tu ukazuje tu na SIAFE 2017 pre vás, vážení diváci. Takže toľko som asi z tej technickej časti ukážky. Ten posledný záverečný manéver, ktorý tam bolo vidieť, no posledný, neviem, či ho posledný uvidíme, ale bolo to odtlačené stúpanie, kedy pilota vytrháva zo sedačky. To dneska ešte uvidíme. Mávanie na hrbte pre pilota, ako je Dušan, je v podstate jedno, či letí tak, alebo onak. Jediný rozdiel, že na chvíľku sa mi ten svet v tej hlave obráti, ale ten svet je niekedy na sekundu, niekedy na 10 sekúnd. A to je práve reakcia pilotov, ktorá musí byť okamžitá a promptná. Pokiaľ sme pri reakciách pilotov, tak predstavte si, že tá lekárska veda sa snaží stále skúmať mozgy ľudí. Nie každý z nás sme schopní urobiť salto. Máme možno na to nadanie, máme na to možno tú mozgovú časť vyvinutú, ale piloti majú vyvinuté, najmä tí profesionálne piloti, tak mozgovú časť, ktorá je používaná najmä pri pristániach lietadiel. Veľmi rýchle rozhodovanie, veľmi rýchle spracovanie informácií, 10-krát až 15 rýchlejšie ako bežný človek. Dámy a páni, Dušan Šamko bezpečne pristál tu na SIAFE 2017. Ďakujeme za potlesk, super ste! A zároveň spíšte s eleganciou limuzíny. Interiér je taký priestranný,